Dobrý deň. Tu je tým SVC a vy sledujete videoprehľad, v ktorom zdieľame najdôležitejšie a najzaujímavejšie udalosti v histórii rozvoja strunovej dopravy a spoločnosti SVC za uplynulé týždne. V tomto vydaní uvidíte: komunita SVC zvíťazila v nominácii Ľudová voľba v rámci ceny UNIO 2023. Nové vydanie podcastu One to Sky. Bezplatný intenzívny kurz pre členov SVC. Nestrácajme čas a prejdime hneď k prvej udalosti. Komunita SVC získala cenu UNIO v nominácii Ľudová voľba. Cena UNIO sa udeľuje lídrom a organizáciám, ktoré spájajú ľudí, podporujú myšlienku partnerstva, dôvery a výmeny skúseností. Vyšiel druhý diel novej sezóny podcastu One to Sky. Hosťom štúdia je Mária Davidkina, zakladateľka Asociácie profesionálov v oblasti organizačného rozvoja, prevádzkovej efektivity a riadenia zmien, lektorka Vysokej školy ekonomickej. 2 dni intenzívneho kurzu s odpoveďou na otázku, ako si vybrať správnu stratégiu finančného rastu. Znalosti v hodnote $1000 sú zabalené do 4 hodín a sú k dispozícii každému zadarmo. Počas intenzívneho kurzu budete môcť dostávať príklady najlepších prípadov finančnej gramotnosti a psychologické triky, ktoré pomáhajú pracovať s negatívnym postojom a mnoho ďalšieho. To boli pre dnešok všetky dôležité správy. Určite nezabudnite dať like tomuto vydaniu a zanechajte komentáre. Dovidenia.